Takže ahoj ľudia. Tento diel je len taká informačka proste o tom, že druhý diel z toho, ako nainštalovať Far Cry 3 nebude, pretože mne sa to tu posralo nejako a proste tak, pretože mne to nechcelo, tu proste bol ten časovač a mi nechcel sa posunúť, že už bolo treba, ja neviem, 100%, ale furt v kuse som tam mal 30%. Jedno keď sa možno som tam mal 20, alebo ja neviem proste už, lebo som to odstraňoval, takže keby ste nevedeli, ako sa to odstraňuje, tak je to toto. No a proste kliknite na to a potom stlačíte toto, tam dáte áno alebo čo, ja neviem, čo to tam bolo. A počkajte na to, píšem na Skype. Aha, tak dobre, tak to bolo len kamoš, že či nám točíme video. Ja som mu povedal, že ne, lebo už natáčame. No a takže mohli by sme sa už rozlúčiť, niekedy bude video z Minecraftu, alebo z Counter-Strike, TFK. Takže ahoj, uvidíme sa u ďalšieho videa, to bude asi za 2 dní. A takže čau, lúči sa s vami Palušek a